Obklúčili. Budem pri tebe, Ľubo, budem pri tebe. No, vy ste boli v Poprade, boli ste, predpokladám, v Trenčíne, teraz ste v Bratislave. Peťo, prečo? Krásny, exibičný a benefičný zápas, teda 3 zápasy. Tento posledný je v Bratislave. Chceme si uctiť našeho kamaráta, priateľa, spoluhráča, ktorý tragicky zahynul pred 3 rokmi, Pála Demitru, a v jeho mene chceme odovzdať proste podporu na mládežnícky hokej, na mladé talenty na Slovensku. A zatiaľ to vyzerá veľmi úspešne. Máme podporu divákov, v Poprade, v Trenčíne bolo vypredané. V Bratislave zostáva zo pár lístkov. Hokej je dnes o 17:00 a naozaj je k dispozícii iba zo pár stovák lístkov, pretože už 9000 lístkov je preč. Ja si myslím, že to sa určite predá, pretože odtiaľ to máte šancu, že ešte kúpiť si lístok. Ľubo, ty si stále taký úsmiatý, dobre naladený, ty si zvyknutý na plné štadióny, ale toto, vieš, toto je také srdečné, pekné, čo na to hovoríš? Tak chcem vás všetkých pozdraviť. A nerad rozprávam na stage, radšej hrám na ľade, je mi to jednoduchšie držať tú hokejku, než držať mikrofón. Ale som rád, že som vás sa mohol prísť pozdraviť a že sa tu stretnem aj takto. Áno, aj my sme veľmi vďační, že si prišiel sem k nám poriadne, však to sú naši zlatí chlapci. Lepšie pri mikrofóne to samozrejme, no nechcem urážať, ale ide Ríšovi. No, ja musím prezradiť, na Ľuba Višňovského teraz vzadu za stageom ukradol mikrofón a normálne mu ho nemohli zobrať, ak si to skúšal pred kamerou, takže on je iba taký skromný chlapec. Priatelia, no a máme tu jedno veľké prekvapenie, pretože určite aj vy zažívate ten ošial studenej sprchy. U nás v Markize to rozbehol Viktor Vince, hodil tú povestnú rukavicu nášmu generálnemu riaditeľovi Matiasovi, ktorý je jeden mimoriadne sympatický pán a on nie je žiaden suchár. On si povedal, že ide do toho. So, Matias, come here, please. A ja ešte medzi tým skočím z hladkého. Náš generálny riaditeľ, Matias Petele. Matias, how are you? I'm fine. Tomu ste asi rozumeli, že sa má dobre. What do you think about this deal? No, I'm so happy that so many fans of Markiza are here. Thank you. Takže veľmi rád, že Markiza má toľko fanúšikov, veľmi pekne ďakuje, takže ešte raz báječný potlesk, že táto tradícia DOD ide ďalej aj vďaka nášmu novému generálnemu riaditeľovi Matias. So, you are prepared? I don't know what is happening. No, I don't know too, so you must know. Rana príde zozadu, Matias. Rana príde zozadu. Go! 3, 2, 1, Otrosnili ho! Matias si praje! Peter Vondra a Ľubo Višňovský boli iniciátori tejto oblievačky. No, nie je oblievačka, ale bolo to dobré. Matias, Yes, it's really cold. Je studená. My nomination is one reporter of the Tatar region, Johnny Tribola, our celebrity lady, Erika Judinova, and Patrick Atlantica! Matias, tak to ti naozaj ďakujeme, takže aby sme to zosumarizovali, Erika Judiniová, Johnny Tribula sú výzve, no, mali to byť 3 ľudia, my sme 4, tak budeme to brať tak rodine. Počkaj, my sme rodina, takže je to na tebe, môj drahý, ja sa budem prizerať. Dobre, tak budeme naťahovať čas, alebo urobíme to tu, máte tu nejaké vedro s vodou, môžeme takže to spraviť. hneď, túto no neviem, ako domoderujem, ale ja som zase mus činu. Tak rovno to odpalíme, pozri, oni sú pripravení, To 3 nie. Nie 3. Dobre, dajte 2. Dobre, daj mikrofón. Paťo, priprav sa, potlesk, priatelia, na schody. Ríšo. Nie, mňa nie. To je v rodine. Takže, priprav sa. No čo? Osladíme mu to. 3, 2, 1. Ďalší hokej pán, aké to je? Ale nie, ja nie som žiadna suchárka, nebojte sa, ja si to potom na seba vylejem, môže sa to splniť do 24 hodín, takže nebojte sa, ja sa na to dám, ale Paťo, ty máš tiež úlohu. Dobre, takže ja mám teraz úlohu príjemnejšiu, vyzvať 3 ľudí, takže prvému to vrátim Ríšovi.
Tak si zavaril, ale tak ty to zvládneš po zápase, máme. Neviem, či má oblečenie druhé. Môžem ťa obliať. Ale ja ti môžem požičať moje oblečenie potom backstage. No, ďalej. Voda je spojená možno tak s policajtami, s hasičmi a ja by som si touto formou dovolil vyzvať ich šéfa samozrejme, takže moja výzva je Rišo Lindner, pán minister vnútra Kaliňák. Dúfam, že príjmete moju výzvu a uvidíme teda možno, že aj zajtra v správach, keď sa to všetko podarí. No a samozrejme tretí, čo ja viem, šéfredaktor spravodajstva, dajme tomu Heňo Krejča, ten je chlap, na toho sa možno zmestia aj dva. Tak poďme na to, Rišo, poď. Neviem, Rišo má tu možnosť to odmietnúť a má na to 24 hodín, takže myslím, že by sme to mohli chápať, že dnes večer po zápase. Tak dobre, Richard už je, ale on si to niekde v zákulisí ešte rozmyslí a večer si dá studenú sprchu. Ľubo Lindner povedal, že jeho právnik mu v tejto chvíli volal, že má na to 24 hodín, tak môže si... Áno, no a peniažky pôjdu na nadáciu aj televízie Markíza. Kvečí, máš svoje slovo. Ďakujeme.